Pozor. Pozor, čet, pozor. Čaute, čo vy? Čo, jazdí sme boli. Hľadal som niekoho, kto lieta s FPV dronom a Slažu mi to napísal tvoje meno. OK. Lietaš s dronom? Áno. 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 A nemal by si záujem natočiť nejaké takéto halúze s bajkami? Áno, ja som tu, som tu už veľakrát, že lietal, takže jo, to by šlo. Nice. To by šlo. Pridaj si ma na Instagrame a... Dobre, tak si napíšeme. 3 days later. Čauko. Čauko. Čau. Čet, to je Lukáš. Zdar, Čet. Lukáš jazdí na bicykli a robí, ako sa to volá, trial downhill alebo tak niek? Downhill enduro. Downhill enduro a dnes budeme s Lukášom jazdiť tiež spoločne downhill enduro a takto na bicykli, akurát, že budeme za ním letieť dronom, takže jo. Nedošli. Nedošli, lebo som nastúpil na Jozefa a išiel som do piče rýchlo, čo to. Niekoho stalkujú. Niekoho stalkujú. Čet, sme späť? Sme späť? Náš spotík. Ježišmaria, ja nejsem rozlietaný, ja to zapichnem niekde. Ty kokot pok, ale... Ja budeme musieť trošku znížiť tilt. Dobre, vyšlo to! Ja sa nepýtam akože, že či to bolo cool, to sa veľmi teším, chat, ale že či ste videli ten obraz, lebo ja teraz dám trošku kameru nižšie, aby sme mohli si to trošku lepšie že precítiť spolu s ním. Masakr, pohodičke, cool, ok. Dobre, teším sa, chat, teším sa. Tak veľa z týchto vecí je o skúšaní, takže... Wow! Mokka S, on strašné bomby ide z tých zakrút. Dobre. Becky, to bol pre teba, dobre? Ty kokos! Nevedel som, odkiaľ fúka. Insane, nemá! Dopiče, Bail! Chudá chalán, Ježiši Kriste, chudá chalán! Moja hlava, kurva! Moja hlava. Ty kokos! Čet, mňa to tam vynieslo von a ja som sa chcel vrátiť, ale ešte, že typek má helmu a všetky veci, vieš čo myslím, lebo nebola sranda. Ty kokos! Záhradné hrable. Zeleninu som donesol. Čet! Poďte von stať na chvíľu. No, kúkajte na to. Z Donata je záhradník teraz. Ty kokos.
Extrém. Nice. Ježiši Kriste. Ja. Mal som dve možnosti, chat. Fakt som mal dve možnosti. Buď ísť do ňoho, alebo ja neviem čo. Ja som si radšej vybral rozjebať drona, lebo on pribrzdil a ja som mal príliš veľkú rýchlosť. To bol veľký problém. Takže, hej. LOL! Nie! Nie! Chat! Toto iba chyť? Dobre? Dobre? Môžeš položiť? Aj. Toto? Jo, to mám tu prvé rozhodne. Počkaj, iba ti potrebujem dať na sekundu, že čet, vieš? No jasno. No tak to som zvedavý, kam ja som sa na bicykli. Nevazil dlho. Držím. Dobre, poď. No, čekujte čet, ty vole. Ja len tuto, takto. Donato na bajku prvýkrát. Po x rokoch. Ty kokos. Dobre. A to je nejaká prejazovačka, alebo čo? Jasné, na pravej ruke. Ježiši Kriste. No balans máš? Čiže, ale ja musím ísť, aby som prehodil, ne? No jasné. Dobre, počkaj. Jak sa to robí? Na pravej ruke sú také dve tlačítka a to väčšie si prehadzuješ na menší prevod. Takže to zmačky to väčšie. No hen. Chat, spravíme z Donata bikera? Čo poviete? Bude sa mnou chodiť jazdiť. No hen, aj nazadne to dal. Bunny hopsku zrovna. Výborné, to ešte jedna palačka ti dám. Čiže? O! To tam musím... Dobre to je. Veľmi pekný bicykel to je. Jo. To musí krásne pružiť, človeče. Je to tak. Tu sú nejaké rúška, chat. Tu sú nejaké rúška. Ktoré zoberieme? Zoberieme 61. Alebo? Zoberieme 69. Ja.
To by malo byť solid. Dobre to vychladíme, to bude v pohode. Ježiši Kriste, ten chlap si strašne prdol teraz. Ty kokot, hneď vedľa mňa tebe jebe. Tebe jebe. Som to normálne, že počul. Normálne som mal audio. Som si vás dotkol, prepáčte. Ne, ja pozerám, čo to máte, nie, pohode. Jasné. Tu... Pohode. Čo to mám? Takže streamujem, vysielam. Aha. Akože... Hej. Je pre mojich ľudí, oni mi to píšu a tak. Hej, žiňa. Chcete niekoho pozdraviť? Je to tam pekné baby také. Pozdravujeme, pekné baby. Bratislavy. To máte svoj klub, čo to je? Niečo také, ale to je taká platforma pre hráčov. To je taká stránka, kde ľudia hrajú hry a... To si? Idem teraz, no, idem oslovať. Kamarát ma pozval na nejaké jedlo a také. Bude bašanú. neviem, či si tam nejaké baví. Uvidíme. Uvidíme. Vieš, čo znamená bašalo, nie? Ne, zábava. No, jasné. Dovidenia. Šetorino, prajem vám príjemný zbytok piatku. Dobre si ho užite, OK? Poďte niekam von, stretnite sa s niekým, alebo si proste zapnite Fortnite, alebo Call of Duty, alebo Tarkov a chodite chillovať. Ak máte radi LOLko, tak potom sa spolu nemusíme rozprávať už viacej. Čet, díky moc, boli ste úžasní. Dobrú noc.